to berem domov. Ahoj. Vyhá, môžem. Počkať. Ty chceš to zobrať sem dnu? Prosím, môžem, našiel som to, je to úplne huňaté. Môžem si to zobrať dnu, prosím, Viva, môžem. No tak fajn. On je tak hrozne hepučký. Budem ho volať Mrchu chval. OK. Fajn, tak si to užite. Ja idem pomáhať na ranči. A ešte jedna vec. No? Kam ho dáš? Nemôže byť tu v strede na táčasť jeho štúdia. Že ja som sa vôbec pýtala, že? Jo, už je to člen rodiny spoločný so soplíkom a chobotničkou. Wow, je tak hodatý! Niekedy sa pýtam sama seba, prečo ho vôbec mám rada.